milé disky si ideme zahrať 1v1. Budeme zahrať si Rivals. Je to fakt dobrá hra. Už tu čakám na Adama iba. Ideme si to zahrať. Takže už ja som tu za Adamom, ja si dám arénu. Budeme zahrať. A na splash, čiže budeme si zahrať splash. Ja mimochodom mám všetky zbraně. Vezmeme si napríklad triky, potom katanu a ubranil mi to. Vzal som poslednú zbraň ako druhú. Ubranil mi to zase. Žádne, ešte raz. Dal niečo. Chcel som ja ubraniť takto. Ale nevyšlo tak. Dal mi zase headshot. To nemá. Tak sme. Máme ho. Čiže ideme na to. Musíme to teraz vyhrať. Dal mi headshot. Ideme na druhé kolo. Musím zahrať. Zase tam asi arénu. Vyskúšame. A ona si dala zase splash. Zase je on hra. Vyskúšame si teraz dať snajpu, toto, katanu a vyskúšame ešte toto. Neviem, čo to robí. Porazil som to. Ideme na druhý. Na druhé kolo. Tu a čiže ak chcete vidieť také ďalšie videá, dajte like, odber a